V dnešnej epizóde sa pozrieme na tému, ktorá sa týka nás všetkých, priamo alebo nepriamo. Hovoríme o alkohole, o závislosti, aj o druhých šanciach. Môj dnešný hosť je človek, ktorého verejnosť pozná veľmi dobre, no možno nie tak, ako by si sám želal. Braňo Mojsej, hudobník, televízna osobnosť, kedysi aj symbol búrlivého života a chaosu. Muž, ktorého sledovali milióny. Nie vždy s pochopením a často s predsudkom. Dnes je to však už úplne iný príbeh. Po rokoch závislosti a osobného pádu sa rozhodol pre radikálnu zmenu. Absolvoval liečbu, stal sa abstinentom a alkoholu sa už viac nedotkol. Dnes vedie vlastnú kliniku, prednáša na školách a hovorí o tom, čím si sám prešiel. Môj dnešný host nie je hrdina, ani obeť. Je to niekto, kto spadol, ale vstal. A jediné, čo chce, je, aby ostatní nemuseli prejsť tou istou cestou. Spoločne sa rozprávame o páde, hanbe, ale aj vôli zmeniť sa. Hovoríme o tom, čo alkohol berie, ale aj o tom, čo sa dá vybojovať späť. A aj keď je to ťažké a často pomalé, nie je to nemožné. Volám sa Richard Mažonas a sledujete Pod kožu s Braňom Mojsejom.